Minulý rok v júli, 12. júla 2017, pani Lucia Druckerová, čerstvá to podnikateľka, kúpila na Floride polovičku vily. Vyhľadali sme iba tie vily, ktoré majú presne rovnakú rozlohu. 1764 štvorcových stôp. Všetky v tej istej lokalite. Lucia Druckerová 12. júla kupuje polovičku vily za 60 500, ale celá vila hneď v susedstve sa predáva 12. decembra za 430 000 dolárov. Celá vila hneď v susedstve sa predáva za 385 000 dolárov 28. novembra. Celá vila hneď v susedstve sa predáva za 365 000 dolárov 6. augusta, čiže pár dní potom, ako kupuje pani Druckerová polovičku za 60 500. Ak by sme to spriemerovali, tak je to prvý pohľad nejakých 390 000. Tak buďme absolútne fair. Dajme najnižšiu sumu, je 365 000, a buďme ešte granti, dajme mu ešte 5 000 dole. Čo z toho vyplýva? Že pán Drucker urobil zázrak aj na Floride. Reálna hodnota 360 000 dolárov minulý rok, kedy kupovala pani Druckerová, šikovná to podnikateľka. Reálna hodnota polovičky vily tým pádom logicky 180 000 dolárov, ale cena pre pána Druckera 60 000 dolárov. Aký dôvod je dať Druckerovi dar 120 000 dolárov, reálnych 120 000 dolárov, a videli ste podľa toho ocenia, všetko vám dáme k dispozícii, a nemať z toho nič? Vráťme sa k pôvodným majiteľom tejto budovy, k obidvom. Títo dvaja páni sú spolumajiteľmi firmy Alta Firiem, ktoré vlastne a spravujú hotely Holiday Inn. A títo dvaja páni dostali na svoje hotely od pánov zo Smeru eurofondy na hotel v Žiline, na hotel v Trnave, na to, aby si urobili krajšiu recepciu, krajšie foaje, aby vymenili stoličky, aby urobili nejakú lišajníkovú tam stenu a tak podobne. Že vraj zvýšenie konkurencie schopnosti, lebo vraj sa im nedarí. Keď si pozriete ich výkazy, samozrejme, že sa im darí. Eurofondy na takéto miesto a do takýchto hotelov v žiadnom prípade nepatria. A potom čudujme sa svete, keď dostanete eurofondy za 2 roky, pánovi ministrovi, ktorý na vláde, ktorá o takýchto veciach rozhoduje, z tej istej politickej strany, predáte vilu o 2/3 lacnejšie, ako je jej trhová hodnota.